Ahoj angličtinára, vitaj pri treťom videu zo série Počítateľné versus nepočítateľné podstatné mená. V tomto videu sa pozrieme na špeciálne slová, ktoré môžu potrápiť našu hlavičku a je fajn ich poznať a je fajn vedieť medzi nimi rozdiel. A začneme jedným veľmi dôležitým a zaujímavým slovíčkom. A to je konkrétne slovo peniaze. Keď poviem študentom, že peniaze sú nepočítateľné, tak áno, matematická logika nám tam nejde, pretože veď peniaze počítať vieme. Ale čo my si musíme uvedomiť, že slovo peniaze samotné počítať nevieme. Vieme spočítať bankovky, vieme spočítať mince, vieme spočítať eurá alebo doláre, ale slovo peniaze nám o množstve nehovorí absolútne nič. Vždy to bude money, nikdy nie monies, nie money are, ale vždy povieme money is. Čiže doslova peniaze je. Ja to vždy vysvetľujem na takom základnom príklade. Napríklad predstav si, že druhý človek za tebou príde a povie ti hej, ja mám peniaze. Vieš, koľko peňazí má? Keby ti povedal, hej, mám 3 peniaze. Vieš, koľko peňazí má? Nevieš. Lebo peniaze je nepočítateľné slovo. Ono nám neukazuje na to, koľko v realite tam ten človek má. Teda keď chceme vedieť konkrétnu hodnotu, musíme povedať, mám 50 eur. Čiže už konkrétne vieme spočítať tú hodnotu peňazí, keď hovoríme o eurách, alebo počet tých bankoviek alebo mincí. Čiže pozor na to, slovo peniaze, keď ti niekto povie, že mám 3 peniaze, nedáva to zmysel v slovenčine, rovnako to nedáva zmysel v angličtine. Teda naozaj peniaze vždy používame s jednotným číslom, teda to povieme money is. Money is. Peniaze je. Hoci v slovenčine hovoríme peniaze sú. Nikdy to v angličtine nie je v množnom čísle. Ďalšie zaujímavé podstatné mená sú pomnožné podstatné mená. Tie máme aj v slovenčine a vieme, že s nimi používame vždy množné číslo, lebo sú pomnožné. Čiže plurál je náš základ, čiže s nimi nikdy nebude is, s nimi bude vždy are. Napríklad nohavice. Rovnako v slovenčine je to nohavice sú, nikdy nepovieme nohavice je. Čiže trousers are. Džíny, jeans are. Šortky, shorts are. Nožnice, scissors are. Alebo okuliare, glasses are. Takže pozor na to, pomnožné podstatné mená sú vždy v množnom čísle. Teda aj sloveso, ktoré nasleduje, musí byť v množnom čísle. A teraz v tejto časti videa sa pozrieme už na konkrétne slovíčka, ktoré nám môžu trošičku zapliesť mozog. A to je napríklad slovo fish. Pretože v angličtine vieme povedať fishes, ale ako si pamätáš, hovorili sme si, že fish je jednotné číslo a fish je aj množné číslo. Čo to teda je? Obe tieto slova sú počítateľné a obe nám hovoria o rybách. Ale keď v angličtine povieme fishes, väčšinou vyjadrujeme, že vidíme viacero druhov rýb. Hej, čiže fishes, viaceré druhy rýb. Ale keď hovoríme o tom, že je tam veľa rýb, tak povieme fish. Lebo nechceme poukázať na to, že sú tam rôzne druhy, ale hovoríme vo všeobecnosti o rybách. Čiže fish samostatne vieme použiť v množnom čísle. There are a lot of fish. Je tam veľa rýb. Ale look at those fishes. Pozri sa na tie rybky. A každá jedna v akvárku je iná. Takže dá sa to takto rozdeľovať a na základe toho vieme, o čom ten človek rozpráva. Ďalšie také zaujímavé slovičko je chicken. A v tomto prípade si všimni, že už máme aj počítateľnú verziu, aj nepočítateľnú verziu. Ako náhle my povieme chicken a je to počítateľné, čiže vieme vytvoriť aj množné číslo, tak je to sliepka. Myslíme tým zviera. Čiže vieme povedať one chicken, jedna sliepka, 3 chickens, 3 sliepky. Ale keď používame slovo chicken ako nepočítateľné slovo, teda nevieme s ním použiť to množstvo hneď tak, ako by sme to povedali pri tom 3 chickens, tak v tom prípade ide o druh mesa. Teda keď povieme, že je kuracie mäso na stole, vždy to bude chicken, nikdy to nebude chickens. Pozor na to, pretože je to nepočítateľné, teda už to nevieme dať do množného čísla. Rovnako je na tom aj slovičko paper. Má počítateľnú verziu aj nepočítateľnú verziu, ale každá jedna verzia má svoj vlastný význam.
Paper, keď je počítateľná verzia, hovoríme o nejakom článku v novinách alebo teste v škole, ale naopak, keď hovoríme v nepočítateľnom slove, tak ide o materiál, ide o papier. Dobre? Takže musíme si dávať pozor, pretože toto slovo paper vieme použiť aj v množnom čísle, ale má to už konkrétny význam a zároveň ho vieme použiť ako nepočítateľné slovo a už to má iný význam. Ďalšie slovo, ktoré študentov straší, a ja to pripodobňujem k tomu slovičku peniaze, pretože ako povieme, že mám 3 peniaze, no nedá sa to, tak keď povieme mám 3 časy, tiež sa to nedá povedať. Čiže slovo čas, keď hovoríme o tom, že mám hodinu 30, hej, že mám čas, tak v tom prípade je nepočítateľné. A to práve z toho dôvodu, že keď ja poviem, hej, mám čas, no a teraz moja kamoška nevie, mám 5 minút, mám 10 minút, mám 20 minút, mám hodinu. Čiže dokým to nešpecifikujeme, dovtedy nevieme, koľko toho času reálne máme. Teda slovo čas, nepočítateľné, nám hovorí o tomto čase. Dobre, mám čas. Ale ak slovo time používame ako počítateľné slovo, znamená to krát. A teda vieme ho použiť v množnom čísle. Napríklad, stretla som ho 3-krát. I met him 3 times. I met him 3 times. Pozor na to, teda slovo time, keď je nepočítateľné, myslíme tým doslova čas, mám čas, nemám čas, aký je čas a tak ďalej. Ale keď je počítateľné, hovoríme o tom, koľkokrát sme niečo napríklad zažili. Ďalšie také slovičko je hair. Hair, to slovičko poznáš ako vlasy. Teda my hair is brown. My hair is brown. Moje vlasy sú hnedé. Všimni si, v slovenčine som povedala sú, ale v angličtine my hair is. My hair is. Čiže používala som jednotné číslo. A teda keď hovoríme o vlasoch vo všeobecnosti, hovoríme to ako nepočítateľné slovo. Dobre? Čiže nepočítateľné slovo. Ak slovičko hair použijeme ako počítateľné slovo, môžeme tým myslieť naozaj jeden jediný vlas. Dobre? I have a hair in my soup. V polievke mám vlas, napríklad. Alebo keď slovičko hair dáme do množného čísla a povieme hairs, pozor na to, myslíme už chlpy. A dajme si ešte jedno, a to je slovičko room. Room, ktoré ty už určite poznáš ako slovo miestnosť. Čiže keď hovoríme, že sú 3 izby alebo miestnosti v dome, tak je to počítateľné. 3 rooms, čiže sme tu. Countable. 3 rooms. Ale slovičko room vieme použiť aj ako priestor. Hej, nie je dostatok priestoru, aby som si sadla na gauči. There is not enough room for me to sit. Čiže nie je tam dostatok priestoru, hej, čiže hovoríme o niečom abstraktnom, tak to ide do nepočítateľného. There is no room. Teda naozaj v týchto prípadoch musíme veľmi dbať na tie rozdiely medzi počítateľnými a nepočítateľnými, lebo počítateľné slova vieme použiť aj v jednotnom, aj v množnom čísle a nepočítateľné slova používame iba v jednotnom. Preto sme povedali money is, time is, hair is. Dobre? A aby toho nebolo málo a nemal si zo seba zlý pocit, ak si to už náhodou takto povedal, pozrime sa aj na hovorové výrazy, pretože angličtina si rada veci zjednodušuje a napriek tomu, že sme si hovorili o nepočítateľných slovách, a to sú väčšinou tie kuchynské veci, hej, káva, čaj, čokoláda, alebo voda, čokoľvek, čo musíme odmerať alebo odvážiť, tak veľakrát v reštauráciách. Predstav si, že ideš do Starbucksu, je tam milión ľudí a teraz každý z nich by musel povedať 2 cups of coffee, please. 2 cups of coffee, please. 5 slov. Nechce sa im to. Tým pádom, ako náhle my sme v reštaurácii a hovoríme o konkrétnej porcii, čiže hovoríme o porciách, tak v hovorovej angličtine si v pohode z toho nepočítateľného slova vieme vytvoriť počítateľné. Teda vieme povedať 2 kávy. 2 coffees. Čiže pozri sa, čo sme spravili. Coffees.
Dali sme tam tú príponu množného čísla. 2 coffees, please. A rovnako je to aj s vodou. Čiže keď si v reštaurácii a majú na menu nejakú vodu a povieš 2 vody, je to úplne v pohode. 2 waters, pretože myslíš ich konkrétnu porciu, ktorú ponúkajú. A rovnako je to aj s polievkou. Polievka samotná, súp, je nepočítateľné, ale aj keď hovoríme o 2 porciách polievky, je v pohode povedať 2 soups. 2 soups. Čiže naozaj neboj sa v reštaurácii použiť množné číslo aj pri nepočítateľných slovách, pretože keď hovoríme o konkrétnej porcii, je to úplne bežné. Ja viem, uvedomujem si to, možno som ťa teraz týmto zahltila, ale prejdi si to kľudne, pomaličky, pozri sa na obrázky, máš to aj v tých cvičeniach vypísané, rozkreslené, aby si to lepšie zapamätal, že aké sú rozdiely medzi týmito slovíčkami a ako ich používame. Teda nelám si hlavu, veľmi dôležité je ale zapamätať si, že money, čiže peniaze, sú nepočítateľné, čiže vždy money is, čas, time je tiež nepočítateľný, ale to v slovenčine tiež povieme, že čas je vzácna komodita, čiže time is, hair is, ale veľmi dôležité ešte na zapamätanie sú hovorové výrazy. Neboj sa povedať 2 coffees, 2 waters, 2 soups. Úplne normálne. Vyskúšaj si to v cvičeniach a ešte raz si preopakuj počítateľné versus nepočítateľné slova, pretože v ďalších lekciách sa pozrieme na ďalšie veci, ktoré sú s touto tematikou napojené. A to sú napríklad členy, a the, alebo slovička many, much, few a little. Čiže naozaj táto gramatika je ešte veľmi často používaná na to, aby si povedal, že na ňu sa vykašleš. Tak ti držím palce, skúšaj si to len tým, že sa stále opýtaš. Viem to spočítať takže na hlavičky, alebo to musím odmerať. Hej, to nám veľakrát napomôže. Prípadne, či je to konkrétna vec alebo abstraktná, to nám tiež vie veľa napomôcť. Ďakujem ti za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.